Väčšinou nezvyknem používať dva produkty od rovnakej značky, minimálne nie z úplne rovnakej sady, ale v tomto prípade som naozaj neodolala. Ide o prípravky značky Akouji. Jedno je toner a jedno je krém. Tento toner od značky Akouji je neuveriteľne hydratačný. Okrem toho strašne krásne voní. A čo mne veľmi vyhovuje je to, že nie je úplne vodový, že je taký trošičku gélový. To znamená, že sa veľmi dobre nanáša na pleť, veľmi dobre sa vsiakáva, obnovuje prírodzené pH pokožky a strašne krásne voní. Tým, že je z ostrova Jeju, tak všetky zložky, ktoré sú použité v toneri, sú naozaj prírodné. Takže aj tie vône, ktoré je cítiť, sú to normálne také príjemné rastlinky, také bylinky. Takže ak potrebujete pleť hydratovať, tak týmto tonerom a určite to skombinujte s týmto krémom. Paradoxne na tento krém sme dostali odporúčanie my od vás, nie, takže my by sme ho odporúčali vám, ale my sme ho vyskúšali a teda odvtedy sa ho neviem nabažiť. Používam ho už nejakú chvíľku, takže už aj trošičku ubudlo, ale teda keď som si ho prvýkrát dala na pleť, wow. Je taký gélový, má takú príjemne gelovú konzistenciu. To znamená, že ak aj máte problém s tým, že nemáte radi také tie hutné krémy, ktoré sú ťažké na pleti, tak práve pri tomto Akouji sa toho rozhodne nemusíte báť. Kontroluje mastnotu, zjemňuje pory, no a keď si ten krém dáte na pokožku, tak pochopíte, prečo je absolútne mojím obľúbeným. No a mimo toho všetkého pozitívneho ešte aj veľmi pekne tie obaly vyzerajú. Ak chcete na pleti vyskúšať naozaj niečo prírodné, dobré, voňavé a veľmi dobre fungujúce, určite odporúčam toner a krém od značky Akouji. Všetko na kmagic.sk.